Toto leto je kvôli rôznym pandemickým opatreniam proti koronavírusu všelijaké. Menej dovoleniek v zahraničí, viac doma na Slovensku, obmedzené počty detí v letných táboroch. Dobrovoľnícke organizácie z Osenice sa preto rozhodli spríjemniť sobotné popoludne 15. augusta prídave rôznymi aktivitami a súťažami pre deti. Pripravili sme 10 stanovísk, keďže je to taká prvá väčšia akcia pre deti v lete, tak sme sa to rozhodli spojiť viacej organizácií, či už Mesto Senica, Europe Direct Senica, Senica 2.0 a Domka. Veľmi sa tešili, takže je ich tu celkom dosť. Máme asi 25 dobrovoľníkov, ktorí pripravili tých 10 stanovisk. Niektorí dobrovoľníci ale s Marekom nesúhlasia v tom, že by počas leta nemali žiadne akcie a nevenovali sa dobrovoľníckym aktivitám. No, chodili sme zbierať odpadky, chodili sme na Hecnisa a Marek si vždycky vymýšľa, lebo on si myslí, že on to robí najviac, ale my toho robíme najviac a on na akciách vždycky oddychuje. A ak aj niektorí dobrovoľníci počas leta nedobrovoľníčili, snažili sa prázdniny tráviť aktívne. Boli sme na barziakých akciách a chodíme na bicykli jazdiť a snažíme sa niečo dosiahnuť na nich. Chceli by sme sa dostať na nejaké súťaže. A na aké napríklad? V Bratislave, kde sú takí jazdci, že z Anglicka tak. Ja som bol teraz na kempe vlastne, tam dneska som došiel a väčšina chodím na kolách a hrávam hokej po vonku a chodím von. A čo robili počas letných prázdnin dobrovoľníci zo Združenia Salesianskej mládeže Domka Senica? Mali sme aj letné tábory prímeské, ešte nás teraz čaká jeden pobytový, s tým teda, že je to obmedzené v rámci celej vlastne koronnej krízy, ktorá teraz je, tak sa snažíme aspoň takto toto menšie podujatie, sme sa snažili tiež prispieť stanovišťami a hrami, ktoré tu teraz máme a uvidíme, čo bude ďalej aj v rámci koronakrízy. Hlavne sa snažíme, aby vlastne tá dobrovoľníctvo, aby to neskončilo, aby jednoducho sme stále boli aktívni aj v rámci teda všetkých tých opatrení. Všetko sa snažíme dodržiavať, ale snažíme sa, aby to nejakým spôsobom neodišlo dostratené, ale aby tí mladí to stále to dobrovoľníctvo v nich bolo. Máme v pláne už ďalšie aktivity, ale všetko to teraz závisí od aktuálnych opatrení, ktoré nás čakajú. Po splnení všetkých pripravených úloh sa deti nemuseli ponáhľať domov. Čakalo na nich ešte interaktívne divadielko v podaní obľúbenej veselej dvojice Vierky a Fifa. Neviem, čo predvedie Fifo, ale ja by som rada predviedla niečo okolo sveta. A ty, Fifo? No, ja si myslím, že asi to isté, Vierka, nie? Asi ty budeš vystupovať so mnou? No jasné, a čo každý zvlášť? Vieš čo, mohli by sme sa s deťmi aj zahrať dneska. Jasné, zahráme sa, zaspievame si pesnička, bude to super. Ale aby sme nerozprávali iba my, nech povie niečo aj pani moderátorka. Ani Fifo s Vierkou sa cez leto nenudili. Nielenže vystupovali na rôznych podujatiach pre deti, ale... Natočili sme jeden krásny klip pesničke Halo Halo, ktorý bude čoskoro vonku, však Vierka. Ale ešte sme vyhlásili, čo bolo aj minule v TVSN, že deti môžu točiť do nášho klipu svoje videá, kde sa môžu zabávať a tak, a budú s nami v klipe. Áno, presne tak. No a čo je úplne na tom super, deti, nezabudnite, že tlačíme, čistíme. A čo bolo to tretie? Tlačíme, ťaháme. Čistíme, ťaháme. Ťaháme, to sú tie pesničky, na ktoré to máte natočiť. Tak. A my sa na vás tešíme a budete spolu s nami v jednom krásnom klipe, v jednej krásnej pesničke. Preto skúšajte, filmujte, bavte sa a môžete byť vo videoklipe Fifa a Vierky. A vieš čo? Nájdi miesto, ktoré skryté je. Lebo čo, Fifo? Ten, kto ráta, viac ťa nenájde. No to je ľahké, lebo... Ten, kto ráta, viac ťa nenájde.